čistúčka voda, úžasné pagáče škvárkové, víno, hej, lebo keď na kúpalisku není víno, a pre také ženy ako ja, ktoré sú v penzii, ktoré si chcú užiť, áno, tak to je katastrofa. Čiže všetko, servis abnormálne nenormálny, čistúčka, pokopsená tráva, chcete lehátko, odniesieme vám, chcete sprchu, dobre, mi nepustia mladí v sprchu. A možno, že to je preto, že som pekná, hej, ale nemyslím si, ale naozaj, naozaj vážne, toto nemá chybu a jediné v Košiciach. Môžu byť iné, precestovala som celý svet, ale ja tu na aj potom ešte 105 rokov sa chcem dožiť a tu na ešte prídem si zaplávať. Už budem mať personál pomocný.